mašina, ktorú sme kúpili nedávno, v minulom videu. Ty čo sa na ne bláznili? Už to vyzeralo niečo lepšie, no má to plechy, všetko, len trošku máme problém s reťazou, ale to je nič. Však šponovať iba, a to nič, ne, to je bežné. No, dovol. Jeb sa na to. Hej, tam máme ten náš pekelný stroj. Vymazal si ozaj to video, z minulé? Tu javicu. To je delo, čo? Mimochodom, to nie je predná skrinka, ale maska. Ježiš, ty sa to nedím. Však nevadí, kurva. Čo na to? Toto bude jazdiť, ak sú nejaká plecharina, kostra, všetko. Dielo plná prdev proste, ten sa nemusí bať, že sa mu niečo pokazí. Aj tu je takisto, aj tu je proste. A predstavte si to... A predstavte si to plné a toho isto, no možno aj viac toho tam je. Sme do hĺbky sme to nepreskúmali úplne, ale je tam toho dosť. Som ak svinia dopotený, čo som to sem tlačil kvôli tej reťazi. To si nemohla som na to, to by ti nezabiralo asi čo. Že si sa pohol z miesta, ktoré čo sa zhodilo, takže je ti to na nič. Úplne, iba si sa, ešte si sa nepohol, už sa zhodilo. Poďme. Ježiš, ty si takto hodíš? Ježiš, aká paráda, aká chlad. Ešte rozmýšľali z toho dočinu. Počkaj, tu kožušinu. Tento máme našeho kamaráta. Oh, to je, počkaj. Oh. Pozri sa na neho, aha. Pozri, ak tam číha. To je chleba. Breť chleba, haha, to je kus, čo? Vyzerá mňa kokotov, vyzerá ti. Natoč ma. Bando amatérsky. Tak, dobre. Máš tu 17. Mhm. Tak, daj, prosím ťa. Tu je 16. 16, kde máš 17. 15. Tak musíš do dielne, ja tam fakt nechce, ja sa aj musím troška zahagať. Musím si tu nadýchať. Počkaj. 14. O ne, musíš do dielne zobrať si. Teraz? Je zima? No choď. Čo, ja som o ne vymrznutý. Trška, osíš, poď môžeš ísť potom dovnútra, sa ohriať. Paťo, choď zobrať do dielne 17. No, choď to aj natočiť, že ako ideš do dielne. Normálne to aj natáčaj, ako ideš do dielne, všetko, čo. Samozrejme. Čo sa sereš? Tak, kde máme tu 17? Tady je. Tady hraje Dani Landa. Čo to je? Kuči. Tady máš 17. Počkej, že teraz sa hra na kamera, ale ja daj mi onú kameru. Tady máš ho. Už tu máme našeho Paťa, youtubera. To je oficiálny youtuber. Zahráva miliardy. Robí si srandu, ani cenia zarobil ešte. Čo chceš? Máš tu kladivo? Nie, ja mám tu 20 kľúč. To je jedno. To sa dá búkať. Počkaj, neviem. Nech sa páči. Neviem, či to je 25, alebo aj koľko sa tu zima. Asi o chvíľočku. Nie o chvíľočku, ale o niekoľko dielov. Tu už budeme mať tuto taký elektrický vyhrievač. Tak nám tu bude teplúčko, keď tu budeme robiť. A teraz tu je jak 10, to aj prefukuje. To, hen tam, na druhej strane. Zabereme radšej teraz toto, čo Paťo opravuje. Ale chvíľočku, ešte vydržte sa, ešte sa mať slávu v rukách mojich. Paťo, chod zobrať kladivo do dielne. Jestli nejaký nájdu, no. To je jedno, hoci čo. No tak to tu, ne, tak to vypadá. Ideme challenge, fúkneme do dadrže, teraz idem ja. Fú, radšej nesmrdí to nejako. Do toho nového by som ešte fúkol, ale to tak. Keď je tam 100 ročný benzín. Až tak. Ale ako inak je to celkom fajné. Na štartu to ešte. Čakaj, si kopnem ešte. Áno, ser si na to. Rukou som ho nakopol, videli ste to rukou. Čakaj. Je tam sviečka? Je. Na
Nie nakopíš to srdce. Gumené, malé kladivo. Paťo, to gumené, daj do piče aj toto. Zverni do patery. Nakopli sme ho, chyčil rukou na prvé kopnutie. Rukou? Áno. Ne, to je špoň na obdobu. A teraz by sa...